Nové byty na Kráľovskej ulici v Šali majú už svojich obyvateľov. Nájomníci si vo štvrtok prevzali kľúče od prvých 34 bytov. Vianoce tak prežijú pod novou strechou. Dva trojposchodové bytové domy, ktoré boli slávnostne odovzdané do užívania, obsahujú jedno, dvoj a trojizbové byty. Nových 34 bytov tak mohlo privítať prvých obyvateľov. Je to nové, takže čo by sme viac chceli, takže už je to aj kvázi naše, takže naozaj sme radi, že sme dostali takúto príležitosť. Je to na prvý pocit, je to pekné, no, mi sa to páči strašne. Sú to pekné byty. Dnes sme sa dočkali toho, že slávnostne boli odovzdané, videl som to šťastie na ľuďoch, ktorí dostali dnes byty. Teším sa aj, pretože to je naplnenie môjho predvolebného sľubu z predminulých volieb. Aj preto, lebo nájomné bývanie v tomto meste chýba. 15 rokov sa tu nestávali byty. V rámci výstavby nájomných bytov vyrastie celkovo 150 bytových jednotiek. Mesto na ich výstavbu získalo príspevok viac ako 6 miliónov eur od štátneho fondu rozvoja bývania. 150 nájomných bytov robí veľmi málo miest na Slovensku, respektíve minulom roku to spravila iba Šala. Myslím si, že takéto projekty treba podporovať, lebo prispievajú k rozvoju nájomného bývania na Slovensku. Ja som veľmi rád, že takýto projekt sa dokončí do konca. Obzerali sme si bytík, veľký balkón, konečne nemám balkón, nebala som v živote ešte, takže tešíme sa veľmi. Je to pekné. Žiadosti o nájomné byty stále pribúdajú. Žiadatelia však musia podľa zákona spĺňať určité kritériá. Musia žiadatelia, ktorí chcú bývať v nájomných bytoch, spĺňať určitý maximálny príjem domácnosti, ktorý je do výšky štvornásobného životného minima. Musia byť zamestnaní, čiže nemôže bývať hocikto v tomto nájomnom byte, ak dosahuje vysoký príjem. Mesto sa proti neplateniu nájomného zabezpečilo. Každý uchádzač je ešte predtým, ako byť dostane, povinný zložiť kauciu vo výške 6-mesačného nájomného. Máme z čoho čerpať v prípade, že nebude platiť, a tiež máme čas na to, aby sme sa vysporiadali s tým. Lukáš Demín, Televízia Krea.